Čuk, čuk. Funguje to? Koho to tu vidím? Milí priatelia, ste zvedaví, čo sa tu bude diať? Tak počúvajte. Vítame vás pri prvom mesačnom vysielaní, ktoré sme nazvali školské špecialitky. Ako každý rok na začiatku novembra, tak aj teraz sme si pripomenuli Sviatok zosnulých. Hlavne v dňoch od 1. do 8. sme prichádzali na cintoríny k hrobom svojich blízkych, ktorí už nie sú medzi nami. Cintoríny boli priam zaplavené horiacimi sviečkami. Modlili sme sa, aby sme aspoň tak pomohli našim blízkym na druhom svete. Viete, že každoročne prebieha moderátorská súťaž Oravský mikrofón? Tento raz to bolo v Tvrdošíne. Samozrejme nechýbali ani naši žiaci, ktorým sa podarilo vyhrať hneď 2 prvé miesta v prvej kategórii. Prvým miestom sa môže pochváliť Dominika Ďaďová zo sekundy a Eva Diešková z tercie. Andrej Benka si domov odniesol čestné uznanie. Víťazom blahoželáme a prajeme im ďalšie dobré výsledky. Od 12. do 16. novembra sa naši tretiaci a štvrtáci zdokonaľovali v plávaní. Zúčastnili sa totiž plaveckého výcviku v miestnom akvarelaxe. Pod vedením pána Skirčáka sa aj z tých najväčších neplavcov stali ohromní plavčíci. Tí, ktorí už vedeli plávať, sa zdokonalovali, ale aj tak sa to veľmi všetkým páčilo. Hlavne, že sa ním neutopil a bola veľká zábava. Od 19. do 23. novembra mali naši žiaci jedinečnú možnosť. Mohli sa totiž vzdelávať po anglicky rovnozrodeným Američanom a Angličanom. Američan a Brit prišli do našej školy na týždenný kurz. Žiaci sa celý týždeň učili iba po anglicky. Každý deň po 6 vyučovacích hodín. Kurz bol dobrovoľný pre žiakov od 12 rokov, zameraný najmä na konverzáciu. A ďalší úspech je za nami. V sobotu 24. novembra sa naši žiaci zúčastnili recitačnej súťaže s názvom A slovo bolo u Boha. Konalo sa v budove gymnázia svätého Andreja v Ružomberku. Hlavným cieľom tejto súťaže bolo priblížiť deťom duchovnú poéziu i prózu. Našu školu reprezentovali 4 žiačky. Mária Štyráková z 3. A, Martina Kunová z 1. G, Mária Vráboľová z 5. G, no a nakoniec Sára Machajová z Primy, ktorá vyhrala 1. miesto a postupuje na celoslovenské kolo do Bratislavy. Gratulujeme. V tomto mesiaci bola obnovená aj činnosť školského parlamentu. Oboznámim vás s členmi školskej rady. Predseda Kristína Slamková, podpredseda Martin Čižmár, zástupca školskej rady Vojtech Zgrebňák, zapisovateľ Andrea Veseková, ostatní členovia Pavla Jackulíková, Nina Krupová a Michaela Leginusová. Prajem vám príjemný zvyšok adventu a dovidenia.